Chcel by som povedať všetkým túto humanoidom, všetkým ľuďom, ktorí tuto žijú na svojej planete Zem, aby sa troška poutierali, aby si povedali volačo svoje, čo svoje, aby si troška vstúpili do svedomia. Jasne, dávaj, nakladaj do piče, vysvetlím to. Petr, neprerušuj ma, lebo ťa zabijem, hej. OK, dobre. No. Máš kudlu pri sebe, že? To mi je jasné. Má ťa zabiť? Nie, jeb sa na to. Tak. Už si ma raz jebol nožom. No, mal si jazvu, hej. Stop, strich. Chod do piče aj ty, daj pokoj. Chcel by som povedať všetkým obyvateľom tejto planete Zeme, že ste všetci kokoti. Tak má okuliare na krivo. Že ste všetci kokoti. To nič nemá maskera na sklade. Že keď budete všetci úplne normálni ľudia tu na tejto planete, tak ja začnem žrať Danone jogurt. A honiť si ľavou rukou. A honiť si cicinou ľavou rukou. To je všetko. OK. Nie, ešte by som sa tomu dodal, že začneme ešte aj žrať, že kurací vývar. No. Vývar si chrbatý a budem ich jesť, no. A dá si vytetovať na ľavú lopatku zajaca. Čo sa týka tetovania, tak si dám vytetovať Anelika na krk tuto. S ksichtom zajaca. Nie s ksichtom zajaca, s ksichtom sliepky. Dobre, vy sa smejete všetci, ale podľa mňa, že sliepka je druhé najinteligentnejšie zvíra, čo? Tak, no ja si ju dám vykerovať, túto na krk, sliepočku, túto na krk a skočil som, dovidenia. A s tým vývarom je to jak? A s tým vývarom, že vyvarím a zožerem ho. Aha. Tak ale vývar je individuálny, proste, že nie je tu ani pavúk. Jasné. Je tu Petrik, je tu Pálko, je tu druhý Pálko so mnou, Števček a celkom dobre to prebieha, čo? Nechcem ísť do politiky, ale celkom dobre to prebieha, áno. Krásne. Takže asi takto by som vám chcel odovzdať takéto provoľstvo, že ja, Branko Hrončok, pozdravujem všetkých ľudí v tejto galaxii vyjebanej. V tejto vyjebanej galaxii. A lepší bolo, keď tu boli dinosaury. Vieš čo, ja som bol z No, jako? Archeopteryx. To ten kokot, čo lítal? Nie, to bol taký pozemný, taký pičus. A čo si ich chodili? Ani pivo mi nechcel kúpiť. Riku do piče. A čo si chodili grilovať spolu, alebo čo? Takto ďubav do mňa, vieš, Dori, ty mi jebal ďubav. Si kopol do hlavy, otočil si sa? Nie, on ma kopol do hlavy. Reku, kúp mi voľaké pivo do piče, lebo ťa zabijem. Smadí ma jak besného kokota. On sa na mňa vyjebal. No jasné, a je to tu. On sa na mňa vyjebal, víš prečo? Lebo ja som akože kokot, víš? A on je pán kokot. Normálny. Pán Archeopteryx. No jebem ťa do úby, ty kokot. Však kúp mi aspoň pivo do piče, tuto u typika. Že ty by to ešte aj nebolo. Dobre, daj si už troška. Dobre. Čo, je chyba nič tomu pivu? Není ti ťažký ten tú pohár. slanku som zajebal do piče. A to sa nedá cez tú slanku piť. Však to je jasné. Tak ty si zvyknutý na tí návaly krčné do piče toho vína. No však jasné. A nie cuckať. Cuckať pičoviny. Ty kakas, no. Dobre. Čo ty papagaj? Čo ty? Ty piču z panelákovi. Do piči. No a takto, že tí dinosaury kedy sa ucitli akože, a ja som tomu nechápal, ale oni bytovke vnútri boli. Oni boli bytovke vnútri, tí dinosaury. Víš? Že, jak sa to volá ten kokot? Archeopteryx, alebo... No, kerry pičus. A bol v paneláku, som ho doma našiel. Ja som mal problémov, tapetu a tam bol Sa ti tam ožráva, nie ho dostať domov, čo? Ja som sa ožral. Ja som mu najebaný a takto som mu spúšťal špagát dole a tam som mu dal troška 40 deko slaniny. A on koľko na to vybehol, víš? Preto som zajistil bezpečnosť celej bytovky. Celej bytovky som zabezpečil bezpečnosť celej bytovky.
Takže ty máš v podstate... 40 dekov slaniny. Ty si taká vnútorná ochrana vašeho vchodu. Ja sa starám o... SBS-ku v podstate, vchodovú. No. Keď bezďaci spávajú po pivnicách a takéto veci. Ja takto riešim úplne inak. A ako? Ja ich riešim tak, že ja ich zoberiem hore a... K tebe? Áno. Dáš mu na... Do pivnice. A tam si to rozdáte spolu, nie? Alebo ich tam zakopem, zabijem, ja zožerem. Žereš aj takto aj one? Ja žerem ľudí. Máš aj pilované zuby, tuším. No má ich dorobené. Ukáž do piče, ukáž ty zuby. Ale nie ukáž vrtno. Tie sú. Ja ich jem, tých ľudí. Však to je jasné. Takže není problém, ja som není kanibal, hej, ale jem ľudí, no. Tak. OK. No dobré, a ďalší rozhovor, kedy by sme mohli prispraviť? Aj teraz. Aj teraz? Samozrejme. Takže dáme